Čaute ľudia, to som ja Patak a vítam vás ešte v mojom videu, pričom hlavne chcem povedať to v tomto, že ja ako youtuber možno skončím, možno začnem, pretože je to extrémne pre mňa veľmi ťažké to spraviť, pretože teraz som práve ešte, čo ste si všimli, presne natáčať videa. V mojom videu, pri ktorom tam bolo tam jasné, že to bolo umelé. Chcel by som hlavne v tomto povedať, že je to pre mňa veľmi ťažké povedať nad tým, že je to extrémne pre mňa ťažké. Počkajte, musím vám niečo pre vás spraviť také, práve preto. Je tu taká reklama menšia, neviem, či to počujete, keď áno, tak sa ospravedlňujem. Chcem vám hlavne v tomto povedať, že ja ako youtuber práve, že možno skončím na YouTube, možno aj začnem. Sám neviem, ako to začnem, lebo je to pre mňa veľmi ťažkopádne. Ako ste si dobre všimli, môj YouTube kanál je tento samozrejme. Ježiš, už som hladný, práve preto už som nervózny. Tak musím hlavne v tomto povedať, že je to celkom pre mňa veľmi ťažké. Lebo chcem plánujem hlavne dvakrát alebo trikrát do týždňa robiť YouTube. Je to veľmi pre mňa veľmi prekvapujúce v tom, že rozmýšľal som nad tým, že s tým začnem. Moja YouTube kariéra bude možno určite zabávna o 106, bude plná srandy, keď budem v tom pokračovať, bude veľa srandy, bude to prirodzené, normálne ako vždy. Napríklad v tomto videu Bonnie mi dal facku. Bolo to celkovo prirodzené, ukážem vám to. Môj intro bolo špecificky na tomto spravené. Rozmýšľal som nad tým, či s tým nespravím aj do budúcna, ale potom som sa rozhodol, že nie. Mal som tedy účest, jak možno aj doteraz, práve preto, ako by ma oslintala a vyzeral som strašne mladý a vyzeral som ako práve, že na 18, na 17 rokov. Teraz ako starý chuj mám 20. No. Fú, dobrá hra. Tak, nemal som čo vtedy povedať. Musím povedať v tomto, že nechcem sám seba kritizovať, ale musím to počuť. Trochu sa mi to nepodarilo. Tuto. Trochu sa mi to... Musím to skontrolovať, počkajte. Dobre. Trochu sa mi to nepodarilo, preto, bo na telefóne samozrejme. Práve direktor som to robil. A nie sa tak akože ľúbilo práve, že Final Freddy Fazbear. Kúknem si na vaše komentáre, hodnočia, urob animáciu, číka je najlepšia, intro super, tak ďalej, to vypínenie dá slabšie, ak sa dá, je strašne silné. V tomto komentáre chcem povedať hlavne v tom, že teraz to mám tak 80% o mnoho lepšie. Číka je moja obľúbená, to je jasne, každá je Číka, pretože ona robí pizzu. Freddy je ešte horší, to uznávam tiež. Ja som tiež napísal do komentárov toto. Že chcel som samozrejme Discord, dal som mu Discord, neviem či som mu dal, keď som si nedal, tak mi to je prepáčením ľúto, dám ti Discord a musím ešte naplánovať pár vecí práve preto do budúcna, aby som to mohol spraviť. Moje toto video... Ja som chcel práve, že v tomto videu ukážem aj minulosť, aj budúcnosť. V tomto kanáli som chcel spraviť, ja som tuto vytváral intera práve, že idem pokračovať v minulosti. Vytváral som intera a to diel, ktoré chcel som, aby boli také populárne animačné a tak, aby boli napínavé. Pre vás, pre mladších i staršie generácie by boli také napínavé. Tuto, to som bol, neviem či pre vás moc vyhukujem,
nahlas vyprávam, keď áno, tak pre vás si to stíšim. Trošku, aby ste ma dobre počuli, aby ste nemali v ušiach práve že metalovú hviezdu, že metalovú potom hviezdu o 106. Inak, keby ste počuli metalovú hviezdu, tak sa volám, že Patak Metal. A keby ste ma extrémne počuli moc, tak som Patak Metal, aby ste o tom vedeli. Patak Metal. Nebudem to vyskať, teraz už vyskám možno na tomto mikrofóne. Chcel by som hlavne v tomto povedať, že Instagram môj tento skončil, úplne sa vymazal, musel som ho z technických problémov vymazať, pretože to bolo strašne komplikované. V tom, že tam boli nejaké technické problémy, nebudem konkretizovať čo, lebo to je také moje súkromie. Chcel by som hlavne v tomto povedať, že je to pre mňa zaujímavé. Chcem povedať v tom už do minulosti, že tieto videá, čo budú buď nechto vymazané, samozrejme budú tie najmenej zhľadnutia, čo sú, vymažem ich. Pretože sú celkovo nezaujímavé pre mňa, nie sú práve zaujímavé, točil som všetko mobilnú verziu, chcel som, aby to bolo mobilné, ale dostal som sa do takéto situácie do strednej časti teraz. Teraz chcem práve natáčať také tí YouTube videá. Ježiš, ten mikrofón je zaujímavý, ten sa na mňa lepí jak fejzáger. A chcel by som hlavne v tomto povedať, že tieto videá budú možno vymazané, ešte sám nevím. Chcel by som hlavne v tomto povedať, ako pre vás. Začnem natáčať YouTube videá hlavne pre vás. Preto, že bude to asi môj hobíček, aby som sa zbytočne nenudil, bude to asi pre môj záujem, pre vás. Chcel by som hlavne v tomto povedať v tomto, že môj YouTube kanál, keď sa stane, že chcem skončiť, nechám ho pre vás. Alebo keby som náhodou chcel. Pre vás to spravím, buď bude pre vás cringe, pamiatka na mňa, alebo čokoľvek, čo si na mňa spomeniete, pre vás. Tak, a chcel by som hlavne v tomto povedať, že možno začnem s YouTubemi, nejakými takými tými staršími YouTubemi, ktorí už padli, skončili, nemali odvahu, nemali sebavedomie, jak ja. Vtedy som si neuvedomoval v minulosti, idem radšej do minulosti, že nebol som celkom dobrý. Nemal som hodnotu, som si neuvedomoval hodnotu a to ďalej. A chcem vám hlavne povedať v tomto, že moje YouTube videá budú veľmi zaujímavé. Celkovo. Pretože niektoré YouTube videá budú celkom pre mňa zaujímavé, pretože ohľadom témy, čo ma bude zaujímať, čo si vymyslím, že nejaké témy ohľadom YouTube a čo. A nebudem to zbytočne už odkecávať, toto je krátke video informačné, možno sa vám to bude ľúbiť, možno budete prekvapení z toho, aby ste si zapamätali, keď začnem YouTube kanál natáčať, bude to samá komik. Bude to samý komik, fantastic, crazy, funny, čokoľvek. Brutal, metal, čokoľvek. Metal. Keď budete počuť tento mikrofón, môžete náhľad môcť, tak to bude samý metal. Pop, rock, všetko možné. Tak. A nebudem to zbytočne zdržovať. Majte sa, pekný deň, malí fanúšikovia mladšej, staršej generácie. Tak, ahoj.